No a Trto, môžem ťa inak aj ja tak volať? Jo, je to v poriadku, hej? Je to prezývka, takže Dobre. pôjde. Tak Trto, máme tu na tebe už aj prvú otázku divácku. Dávid sa pýta, že či ako bývalý DJ kabíny si spokojný s pesničkovým výberom Maja Grmana? Veľmi dobrá otázka, musím pochváliť diváka. Áno, akože myslím si, že zatiaľ robí veľmi dobrú prácu. Už som to nehal na mladších chalanov robiť tieto veci. Neviem, či som vtedy ja splňal požiadavky, alebo ako som sa ja vlastne k tomu dostal. A mne sa to až tak nepáčilo, čo si hral, ale akože... Ale nechal ma. Tak ja to dneska asi riešim podobným štýlom, že proste som s tým OK. A myslím si, že má tam taký mix všetkého, čo sa asi ľúbi každému, takže myslím, že to vyhovuje tej kabíne. Dobre, a ty keď si bol DJ, tak aký žáner, aký štýl si hral? Ja som hral asi skôr elektronické, také ADM, dosť veľa tam bolo beatu, bolo to asi dosť tvrdé. Na moju melancholickú dušu, tak... No, ja si to aj tak spomínam, tak trošku, že Ríšo ma tam párkrát akože povedal mi, že toto není úplne jeho šálka kávy. A čo ste museli hrať len tak, ako pamätáš si? Karel Gott a... Áno, to tak... A zahrali sme jemu na dušu, ako vyhovel som. Áno, tak má rád, že dýchovku a také staršie, vieš. Jožka Černý a išlo sa. No a máme tu ešte podotázku, že kto je najväčší showman v kabíne? Vieme, že keď ste hrali vy dvaja spoločne, tak vieme asi, kto bol showman v kabíne. Ako to je teraz? No myslím, že asi dvaja sú takí, je Libor a Ďuri. Za mňa, samozrejme každý má možno iný názor, ale za mňa asi títo dvaja sú... Libor Hudáček a Juraj Slavkovský? Áno. Áno, oni? Myslím, že títo obidvaja majú skvelý zmysel pre humor. A obidvaja boli hostiami našej show a teda pamätáme, že dobre kecali, bola sranda s nimi, no. My tu voláme inak iba hosti, ktorí majú zmysel pre humor, takže aj preto si tu dnes. Som tu? Áno. Tak som tu, dobre, ďakujem. Si tu na správnom mieste.